nebol členom Národného divadla? Nebol. Tak dobre som vylúčila Peťa dobre Brajerčíka a mohol by to byť Majo Majeský. Aha. Aha, ktorého sme tu už veľakrát spomínali. Spomínali sme ho veľakrát, hej. Aj teraz. A je vysoký. Áno, aj mladší. Aj ste v projektoch. Spolu so Zuzkou je. Aj... Až nech niečo povie, bude to jasné, lebo to je tak špecifický, krásny hlas. A podľa mňa, dakedy bol zamestnaný v Nitre, Marek. Áno, bol. Takže to by sedelo. A je to herec, ktorý bol voľakedy zamestnaný v Nitre? No, tak už to povedzte teda. Tak je to Majo Majeský? No, poďte na to. Je to Marek Majeský, áno. Ahojte. Ahoj. Zdravím vás, pekný deň prajem. Marek Majeský, ktorého sme spomínali naozaj veľmi často inak v Inkognite. Vážne? A pozli, prišla tá chvíľa, kedy si tu. A v akom zmysle si nás spomínal? No, my keď hádame nejakého vysokého herca, tak to viete. Mladší ako Miško Hudák. Áno. Som si nebol istý, že som mladší od teba, keď si hovoril. Nie je to až tak výrazné. Ja som 69, vy ste koľko? 72, no tak je to tesné. No. A naozaj, že špecifický hlas, ktorý je rozpoznateľný, ponedlho uvidíte v projekte, ktorý sa volá. Áno, teraz najnovšie bude premiéra filmového projektu Casino.sk, v ktorom stvárňujem skorumpovaného politika. A okrem mňa tam hrajú kolegovia ako Zuzka Kanoc a Roman Luknár, Vica Kerekeš a množstvo ďalších. Skorumpovaného, to sa musí veľmi ťažko hrať. No, tak už prezidentovi si kadečo, kandidátovi si už si skúsil šeličo. Tak... Tam som bol šéf reklamnej agentúry. Ktorý... Ale inak, že bravúrne si to dal. Kandidátovej, myslím, áno, ja myslím, že už toto tento si videl. Tento som nevidel, ale potom ti poviem. Casino, tak dúfam, sám som zvedavý. Je pravda tá, že už mal takú working progress predpremiéru na festivale v Košiciach tento film, ale ešte nebol úplne dokončený. Chystali si sa ešte nejaké drobné strihové úpravy, aj hudobné, tak sám som zvedavý, aká bude finálna úplná podoba, ale tak reakcie sme z festivalu zatiaľ mali veľmi príjemné. No a je to súčasný film a odohráva sa v prostredí, ktoré ešte nebolo dokonca v československom priestore zaznamenané vo filme. To znamená z prostredie hazardu, kasín a súčasné politiky a je tam viacero a rovin, ktoré sa preplietajú. A býva to aj tak, že niekedy, keď dokončíš film, tak sa tak spätne k nemu vraciaš a stáva sa, že si aj nespokojný s tým, ako si to dá. Tak priznám sa ti, ja nie som ten typ, čo by chodil sám sa na seba pozerať do kina, alebo sa pozeral na obrazovke. Takže chodíš s niekým, keď sám sa nechodíš pozerať. Áno, s niekým a väčšinou tak ja sa venujem tomu druhému, čo je v kine. Že nehodnotíte to, alebo ja neviem, že prvý natáčací deň a rozhodneš sa, že predsa len, že by si to mohol začať hrať trochu inak, stáva sa to herca? Tak vieš, že rozdiel medzi divadlom a filmom je ten jednoducho, že to, čo je zaznamenané, už na ten celuloidový, to už nevrátiš.